Iviam Production. Korene košickej elektrotechnickej priemyslovky siahajú do 50. rokov minulého storočia. Odvtedy prešli jej bránami tisícky žiakov. Dnes je to moderná škola, ktorá ponúka vzdelanie nielen pre svojich študentov, ale aj pre ostatné stredné školy a dokonca výučbu učiteľov z iných škôl či zamestnancov z partnerských firiem. Pôvodne v tejto budove boli viaceré priemyselné školy. A bola to aj hutnická, bola to dopravná, bola to aj strojnícka priemyslovka. Tieto školy sa postupne od našej školy oddeľovali a oddelili sa v roku 1967 definitívne, kedy sme si od 1. septembra v 67. začali písať svoju vlastnú históriu. Dnes si už nevieme predstaviť život bez elektrickej energie. Jej využitie je pre nás také samozrejme ako to, že sa nadýchneme. Minulosť sa s dnešným pretechnizovaným životom dá len veľmi ťažko porovnať. Študenti po dosiahnutí maturitnej skúšky sú pripravení zamestnať sa vo všetkých oblastiach elektrotechniky alebo pokračovať v štúdiu. Ťažiskom výučby je Centrum odborného vzdelávania, ktoré vzniklo v roku 2011 a zriadil ho Košický samosprávny kraj. Učebne a odborné laboratória sú vybavené špičkovou technikou aj vďaka partnerským spoločnostiam školy Festo, US Steel Košice, T-Systems alebo Schneider Electric. Odbor telekomunikácie. Učíme sa tu programovať telefónne, ústredne. Tento môj pokus, ktorý je tu tak vlastne merá sa s ním GSM Smog, ktorý vyžaruje telefón. Máme tu na zariadenie, ktoré je pripojené k počítaču. Máme v počítači program, ktorý to všetko monitoruje a zaznamenáva. V okolí je všade okolo nás smog aj bez toho, aby sme telefonovali. A tie telefóny vyžarujú a je to všetko v rámci noriem. Na počítačových systémoch preberáme teóriu a na cvičení z počítačových systémov si môžeme tieto teoretické znalosti overiť prakticky. Ako jedna z mála škôl máme aj Cisco routere, na ktorých sa učíme programovať. Pri ukončení kurzu máme možnosť dostať certifikát, ktorý nám zaručuje to, že sme schopní pracovať so sieťami. Nachádzame sa v odbornom laboratóriu, kde môžeme merať rôzne synchronné alebo asynchronné motory, rôzne alternatívne zdroje elektrickej energie a podobné silnoprúdové zariadenia. My sme sa rozhodli využiť alternatívne zdroje elektrickej energie. Zostrojili sme si na solárny panel, ktorý nám osvetľuje ulicu. My sme to využili na osvetlenie ulice. Jeho výkon, účinnosť sme zvýšili natáčaním panela za slnkom. Náš panel by sme vedeli využívať napríklad na nabíjanie notebookov, mobilov. Nachádzame sa v učebni, kde sa vyučujú praktické hodiny priemyselnej informatiky, inak nazývané automatizácie. Tu nás si zdokonaľujeme svoje praktické zručnosti pri ovládaní a riadení špecifických technologických procesov. Nachádzame sa pri dvojpodlažnom parkovisku, ktorý je riadený automatom SIMATIC, ktoré sme si naprogramovali. V dispozícii máme snímače na vstup pre dolné parkovisko, snímače na vstup pre horné parkovisko. Keď vojde auto, zaznamená snímať, že auto vošlo. Počítadlo vie, že dolné parkovisko je prázdne a je prioritné, tak sa mi objaví zelená na ľavom semafore, ktorý mi pustí auto na dolné parkovisko. Snímač ho zaznamená a započíta. Pokiaľ sa dolné parkovisko naplní, začne púšťať auta hore. Pokiaľ sa neodíde jedno z aut z dolného parkoviska a neodpočítava sa počítadlom. V mojom prípade budem pracovať so vzduchom a s elektrikou. Toto zariadenie môžeme využiť ako pečiatkovacie zariadenie, napríklad na pošte alebo v automobilovom priemysle, kde sa razia výrobné čísla na karosérie alebo na etikety. Tento valec prísune výrobok, tento snímač ho zaznamená a vysunie tento valec, ktorý ho pečiatkuje.
Ďalším štúdijným odborom je technické líceum. Tu sa žiaci popri všeobecno vzdelávacích predmetoch učia ešte základné odborné predmety, ktoré im umožnia ľahšie sa adaptovať na ďalšie štúdium technických, prípadne ekonomických odborov na vysokej škole. Po absolvovaní získate celosvetovo uznávaný certifikát CISCO. Študenti, ale aj pedagógovia z Košickej elektrotechnickej priemyslovky sa pravidelne zapájajú do medzinárodných vzdelávacích projektov Leonardo da Vinci, Comenius, Votec a mnohých ďalších. Tu je CNC stroj, ináč povedané počítačom riadený obrábací stroj. V našom prípade je to frezovanie dosky plošného spoja, kde vo vopred nakreslenej schéme si dokážeme vyfrezovať do dosky danú schému. V reálnom živote sa najčastejšie používa v priemysle, dosť často hutníckom alebo automobilovom, kde to využívajú najmä na rezanie plechov alebo kovov. S týmto projektom sme boli v Nemecku, kde sme sa zúčastnili súťaže Phoenix Contact Explore, kde boli zastúpené svetové krajiny taktiež ako Čína alebo Amerika. Boli sme vybratí v top 29 a podarilo sa nám úspešne reprezentovať našu školu. A prečo by ste mali navštevovať práve elektrotechnickú priemyslovku v Košiciach? Možno vám pri rozhodovaní pomôžu ľudia, ktorí na tejto škole kedysi šúchali lavice pri zapájaní prvých obvodov. Aj keď som sa elektrotechnike a elektrikáčine ako takej prestal po mature venovať, pretože som išiel na právnickú fakultu, práve elektrika ma naučila pokore, pretože učili nás stále, že sa treba báť a všetko si treba 10-krát skontrolovať, kým sa raz urobí nejaký úkon. Za to všetko, čo som v profesionálnom živote dosiahol, vďačím aj Strednej priemyselnej škole elektrotechnickej a náročnému štúdiu na tejto škole. Chcem preto povzbudiť všetkých vás, mladých ľudí, aby ste so záujmom sa hlásili a študovali na tejto priemyslovke, pretože vám poskytne veľmi dobrý základ aj k štúdiu na vysokej škole.